Hrali pred muzikou nielen o to, kto krajšie zaspieva, kto vyprovokuje toho predníka, vyprovokuje, ale aby sa aj ženám zapáčil ten rozkazovač. Čak, Jožko. Bolo to tak, no tak. To bol taký, vždy ten dáky starší začínal, ale nemyslel to starší, smelší. Kto bol taký smelší, tak ten si povedal pesničku, povedal hudbe, hudba hrala. Nie ako teraz sa to väčšinou hráva, musí bude záčka, tam bolo z hočoho. Tak sami viete, keď boli na humnách, ja som bol na jedno štyroch svadbách takých. Humnových. Bolo sa ide vyzvracať. Hej, takže kto čo začal spievať, tak mu muzika hrala. To boli tak. No, Jožko, ja si pamätám jeden príbeh, ono je naozaj pravdivý. Istý pán človek, ktorého si veľmi vážim, volá sa Ďurko Cerovský, pozdravujem, ak je tu. Išiel si rozkázať na podporianských slávnostiach pred muziku. Lenže ako si pozabudol text. A tú pesničku, že daj mi dievča prenosovať. Hej? A on že, daj mi dievča. A voľa, kto sa ozval z hľadiska, tam už vre voľa, kera, dajte. Ja tu mám takú otázku, to som si musel napísať. A mohol si, Jožko, ako hoci kto, hoci kedy, zastať pre tú muziku, rozkázať si, alebo platili také nepísané pravidlá o tom, že napríklad mladší musel počkať, kým prišiel starší, že dospieva, alebo sa mohli predbehnúť. No, taká úcta tam panovala. Myslím si, že určite to bolo tak, že ten starší, aj ako som vravel, tie, či bol Čardášovi tanec, či aký, vždy tí starší začínali, potom sa pripájali mladší a mladší a tak do konca. Ale medzi nich mohol prísť taký, čo bol smelý, čo bol istý, že ja to asi zvládnem toto a teraz ja poviem a nebude vraviť druhý. Mohlo to. Aha, je mi to jasná, vraj smutný priateľ. Ja by som premenoval, že Jožko veselý. No ale poďme ďalej, aby sme v rozkazovačkách stále iba nerozprávali. Budeme mať v nasledujúcom bloku možnosť si ich aj vypočuť, pretože nám zahrá ľudová hudba Mirka Kapca. A zaspievajú a hádam aj zatancujú rozkazovači. Jožko Smutný, Jaroslav Marunčiak a Janko Baláš.